Vstúpenie do role manažéra. Čo to je? O tom je dnešné, druhé video v sérii. Pri onboardingoch začínajúcich manažérov sa učia a trénujú manažerské kompetencie. Hard skill a soft skill. Ale tie padajú na neúrodnú pôdu, ak manažér neprevezme zodpovednosť za svoju novú rolu. Prevzatie plnej zodpovednosti za svoju pozíciu, to je vstúpenie do role manažéra. To znamená napríklad uvedomenie si, že odteraz som zodpovedný za všetko, čo sa v mojom týme stane. V oblasti výkonu aj správania. Dobré aj zlé. Prijatie faktu, že vás nie všetci a nie vždy budú mať radi a že je to súčasť toho byť manažérom. Pochopenie, že odteraz to nie je o vás, o vašej expertíve, vašej výkonnosti, vašej zodpovednosti, ale je to o týme, ktorý vediete. Zrovnanie sa s tým, že odteraz ste ustavične na javisku. Vždy ste vidieť. Cesta z výborného špecialistu na efektívneho manažéra nezačína tým, že sa naučíte dávať spätnú väzbu a absolvujete workshop o delegovaní a time managemente. Začína tým, že prevezmete plnú zodpovednosť za svoju rolu. Bývalý veliteľ SEALs a dnes autor Jocko Willink hovorí o absolútnej zodpovednosti. Je iba málo vecí, ktoré sa vo vašom týme stanú, na ktorých sa viac alebo menej nepodielate. Pohľad do zrkadla a otázka, ako som ja prispel k slabému výkonu, nevhodnému správaniu, konfliktu, by mala byť povinnou reflexiou pre každého lídra. Čo ja mám robiť inak, aby sa tieto veci neopakovali, by mala byť povinná otázka pre každého manažéra. Toto je prevzatie zodpovednosti. Toto je vstúpenie do role lídra. Tým začnite. Ak sa chcete pozrieť na rolu lídra z rôznych uhlov pohľadu, prihláste sa do nášho newsletteru.